spraviť taký plus gratis rozhovor s našimi dvoma švárnymi sesternicami, ktoré rozprávajú o bojovke viac, ako si vieme predstaviť. Takže dialo sa to v deň... Piatočný. Tak. Tak sme nabehli odzadu. To bola prvá vlna, hej? No. Taktika bola taká. Dáš, že najprv nabehlo senka, takto z tejto strany našej ku nám. Zobral všetku pozornosť na seba a my sme nenápadne sa vyplížili od tamto tej zadnej podsady, takzvaná... Ale skazil nám to bublo, ktorý nemal chytať. Nedopovedal som to. Prepačne. Dobre, však môžeš hovoriť, nie, jedno. Skončil. Ja som tiež skončil. Ďalšia otázka. Takže bublo, keďže on a jedlo, to je láska na celý život. Chránil si ho vlastným telom, takže nám to celé pokazil, on jediný sám. Aj Mišo. Ale prosím ťa, čo nám je skazil to? A čo ste ukradli? Zo pár keksíkov. Zo pár. Vianočky. Vianočky. Aj tak sme to všetko museli vrátiť, takže to bolo úplne. No ináč. To sa nemal. Nemôžeme nič jesť. Ja som mal jednu, som si zabral. To bolo ešte hľadá, nebol na tom. Počka, toto video až potom po tábore ukážte, lebo... Dobre. Je tajné. Ďakujem za rozhovor, sesternice.